Tak ako každá správna nákupná maniačka, a ja som tak trochu straka a mám tu aj nejaké ligotavé kúsky. Ako sa spozná vkus, alebo dobrý vkus, na to je veľmi dobrým testom práve takýto flitrovaný materiál. Toto je ten dobrý príklad, kedy je ten strih jednoduchý, čistý, ten kúsok je taký bezíkový. Presne tak, že má na to taký ten punc a bude to fungovať. A nepotrebuje to ďalšie obkecávač. Presne tak. A veľmi pekne aj zvolený odtieň, taký šampaň, taký niečo medzi zlatou a striebornou.